Čaute, toto je rýchle video, ako spojazniť na tomto AliExpress rádiu kameru. Bohužiaľ sa mi nepodarilo spojazniť ju cez ten originál konektor, kde máte dva tieto kvázi kábliky. Tu je video, vlastne je tam napísané, to je vlastne na kameru konektor, ktorý viete kúpiť aj zvlášť, ten tuším 10 pinový. Ale podarilo sa mi to dať do video in, plus tento káblik nie je nutné napojiť, ale je to nutné napojiť komplet kabeláž, čiže žiadna bezdrôtová verzia nefunguje, čiže musí byť cez kábel a ukážem vám, jak sa to napája. Takže presunieme sa dozadu, vidíte, funguje to. To nie je modrá obrazovka, toto je modré nebo, takže u nás je krásne počasie, ale ukážem vám to, jak jednoducho sa to dá. Ale jednoducho musíte ísť do AUX, je to divné, že to je v AUXe, a potom tu je to nastavené na ten AUX, nie to vidieť, je to túto nastavené na toto. Potom ešte vyskúšam ostatné verzie, ale už to ináč funguje. To sa nemení nič, aha, dobre. A ukážem vám to vzadu. Že veľa ľudí malo s tým problém. Tak jednoducho, kamera napojená na cúvačky, plus som tam dal aj ten káblik, ktorý ide z tohto. Ale funguje to aj bez toho, ale ešte to musím zaizolovať a asi je to hotové. Ináč kábel zatiaľ ešte nie natiahnutý, len tak preventívne ťahám okolo auta, ale vyzerá, že to bude fungovať. Respektíve funguje to a kamerka je napojená túto pred gombíkom. Ináč neviem, kam som im nedal, ale dá sa tam dostať, keď človek moc chce.